Ahojte, máme tu druhú časť z série, alebo z minisérie, ako nahrávam, alebo natáčam, alebo neviem, jak som to pomenoval. Dnes sa zameriame na ten strih. Bude to veľmi rýchle video. Nebudem tu niečo extra zase preberať dopodrobná. Je to viac menej o konkrétnych nastaveniach, ako vlastne ten záznam vytvoríte, tak potom tu ho uvidíte. Ja už tu mám nahraté to video, čo som nahrával tú prvú časť. Prvé, čo robím, je, že si nájdem začiatok kolečkom normálne. Vyzoomujem, posúvam si to tu. Vidím, že tu som začal. Keď sa nebudem to tu teraz púšťať, lebo by mi to urvalo uši. Mám vyselektovaný S-kom, to vlastne odstrihnem. Tam, kde mám tú lištu, inak software je Movie Studio s Platinum 13, Steam Edition. S-kom to vlastne rozdelím, zvýrazním si časť a deletom zmažem. Úplne jednoduché. Ďalej, čo robím, alebo vlastne síce to robím na začiatku, ale to je jedno. Teraz som vedel, kde je tá zvuková stopa, začiatok. Prvú stopu si pamätám, že prvá stopa je mix zvukov a mikrofónu, ale v nízkej kvalite. Tu si zakážem a zmenším. Druhá stopa sú zvuky hry alebo zvuky Windowsu. Tam nič nie je teraz, ale tu si nechávam povolenú. Trojka je mikrofón, to si necháme povolené. A zase 4, 5, 6, ktoré mi robí, si stíším a zmenším. Čiže aktuálne tu vidím obraz, vidím tú zvukovú stopu alebo zvuky a vidím tu svoj mikrofón. Po novom už pridávam aj intro, zase návrat k minulosti. Len ja si to troška posuniem ku kraju. Tak. Vložím si, normálne klasicky si ho len stiahnem sem dole. Prípadne ho dám úplne na začiatok, skontrolujem a doštelujem. Ja to robím asi štýlom takým, že si to zozoomujem a mne to vychádza asi nejakých 10 sekúnd. No. Nejak tak toto dám, aby sa to viac menej prekrývalo intro aj. Čiže nebude tam taký tvrdý strih, alebo tak prechod, ale proste taký plynulý, že sa to mieša. Sice neviem, či to nie je niekto, keď to je na úvode, ale to je jedno. Takže toto by sa nám malo teraz prekrývať. Potom ja osobne si púšťam väčšinou celé video a hľadám niektoré pasáže, ktoré by tam byť nemuseli. A tu napríklad viem, že máme niečo tiché, túto pasáž, a poď, túto pasáž, teoreticky by som mohol zmazať, neviem, možno som tam niečo robil, tak preto je to tiché. Čiže netreba sa zameriavať a na to, že čo tam, či tam je niečo, nejaká tichá pasáž, skrátka si to treba pozrieť aj s obrazom. Ja si ešte zvyknem, alebo zvykol som si kedysi, teraz už pomenej, tlesknúť do mikrofónu. Nemám tu nič také. Ono to vlastne spraví taký výbežok na tej zvukovej stope. A väčšinou si tam robím, že niečo dokecám, tlesknem si, ja neviem, aj 50 krát, proste mám tam potom výbežky. A viem, že proste tu môžem začať strihať. A prípadne ešte pred tou pasážou, ktorú nepotrebujem mať vo videu, si znova tlesknem a viem, že proste pri strihu to mám jednoduchšie, že viem, čo mám vyselektovať. Nič podstatné tu zase nie, proste fakt to treba zostrihať, to video má 14 minút, fú, a to bude musieť dobre. Určite nezabúdajte koniec strihnúť, zase klasicky na klávesnici S-ko. Máme to zvýraznené, je to v žltom rámčeku, delete, je to zmazané. Po novom, čo robím, pridávam si ten tzv. End screen. To je vlastne takáto vec. Sen sa mi zmenší video a tu mám potom odporúčania, prípadne tlačítko na odber. Takže to si tam zvyknem dávať, zvyknem to robiť štýlom, že si to označím, ale tú video stopu, lebo keďže tam sa mi na konci to je to základné video zmenšuje,
tak si to vlastne zarovnám s týmto. Mám to 11 sekúnd dlhé, ten end screen, čiže 10 sekúnd sú už tie, čo tam majú byť vlastne všetko nahádzané. Čiže ja do sekundy potrebujem dať ten posun, pohyb toho videa, jak sa zmenšuje. A to sa robí úplne jednoducho. Tu, jak som si klikol na Event Pan Crop, a to si odzoomujem. Problém je, že teraz, jak nemám ten druhý monitor, tak to neviem vycentrovať. Takže len v tomto maličkom náhľade, že asi to bude takto. To ešte sa môže zmenšiť. Preto je fakt dobré aj pri tom strihu ešte zmenšiť, mať ten druhý monitor, aj keď na tieto len na tieto náhľadovky. Ono by, teraz to potrebujem dostať na tú sekundu, jak som hovoril. Takže ja si tento trojuholníček posuniem. Ja neviem, tu je sekunda. Nie, tam je pol sekunda. Pravím, mám ten monitor strašne ďaleko. Dobre, teraz to máme na sekunde. Čiže už v poslednej, alebo v tej sekunde prvej, už to musí byť zmenšené. Problém je, že ono aktuálne je to zmenšené na celej osi. Ja si pamätám rozlíšenie 1280, 720 a 640 x 360. Čiže tu mám zase ten úvodný, kde je proste to okno tak, jak má byť. V konečnom dôsledku to vyzerá štýlom. Keď sa pozriete na ten náhľad, tak vlastne nič je normálne video. Prichádza tá sekunda a už sa to začína zmenšovať. A v tej sekunde mne tu naskočia tie dve videjka, odporúčaní a to moje logo. Ale to vlastne už robí YouTube sám. Takže a na konci proste je to skrátka zmenšené. A to je celé. Potom, keď to mám, samozrejme, nezabudnúť označiť. Toto nestačí. Ono si tu musíte dať túto lineu. Normálne myšou a ľavým tlačítkom. Aby ste to mali označené. Make movie. Môžete to dať uploadovať na YouTube, tak jak to je, proste vyrendruje vám to, uploadne vám to na YouTube, na Facebook, ale ja si to dávam ešte na disk, takže save it to my hard disk. Ja tu mám už vybrané, že je zostrihané, môžete si použiť to, čo je predefinované. Ja tu mám viac menej vlastné render nastavenia. Teraz mi to hodilo na druhé okno. Ja si tu mám to konkrétne svoje, čiže nevšimajte si nadpis, to je nepodstatné. A skrátka, pre internet, to tam bola nejaká len upravená, nejaký upravený profil ja mám. 1280x720, vlastne si to vieme pozrieť. Videoformát AVC, 1280x720, tu mám tých 10 miliónov. Vravím, YouTube to tak či tak 720p znižuje na 10 mega. Takže viac menej, no, či tam dáte 15, áno, dáte 15, vyrenderujú to, tieto 15 mega. Bude to vyzerať krajšie, aké to dáte v 10, aj po uploade na to YouTube, neviem prečo, ale vyzerá to krajšie. Lenže ten súbor je potom väčší, takže skrátka, ja to dávam tých 10 a zaberie mi to menej, rýchlejšie to mám uploadnuté. A encode mode, a tu mám nastavené... Či má používať CPUčko, procesor alebo grafickú. Ja tu mám, že používať grafiku, ak je dostupné. Čiže nedozviem sa, či to funguje. Audio 128. A už nič také podstatné. Dám aj OK. Teraz nedám render, lebo to bude, nebude stíhať. Ešte je tu folder, kde to má uložiť. A názov ako natáčam 01. Vlastne dám render, ono to začne renderovať a to je vlastne všetko. Ono to proste len začne renderovať. Po rendri to treba uploadnúť na to YouTube. Takže to by bolo asi taký rýchly prehľad. Ja teraz sa mi to tu vytvorilo znova, lebo som dal OK, nevadí. Ono sa to neviem, či dá vôbec aj zmazať. Ja si to dám preč z obľúbených a už to tam nebude mať. Takže takto hovorím, treba sa zamerať na ten strih. Ak máte rýchly internet, rendrujte to vo Full HD-čku. Ak vám to počítač zvládne natáčať vo Full HD-čku, dám vám upload, ten bitrate nepoviem, nemám tu teraz pri sebe tú tabuľku, ale
Taktiež, 70, ak máte rýchlejší internet a natáčate v 720p, renderujte to v tých 15 mega úplne v pohode. Keď máte nejaký fakt rýchly internet, tak si ani nevšimnete ten rozdiel rýchlosti uploadovania. Dobre, a toto je koniec druhej časti. Ja vám ďakujem za pozretie. Majte sa krásne a čau čau.